Ďakujem veľmi pekne. Ja si najskôr predstavím celý tím, ktorý sa tu nachádza, lebo potom už na to nebude čas a budeme sa baviť o jednom úžasnom projekte, ktorý je hodný nielenže zviditeľnenia, ale aj replikovania nielen v rámci Slovenska, ale celej Európskej únie a nám sa podarilo dokonca tento projekt pripraviť do prípravnej fázy, že by sme ho vedeli zreplikovať ešte aj na Novom Zélande. Takže chceme sa podeliť o zopár informácií ohľadom tohto. Takže začnem asi po mojej pravici. Zdeněk Pavlík, pán riaditeľ zo Strednej školy technickej ekonomickej z Brna. Mariana Pavelku už nemusím z Čeglobu moc predstavovať, ten sa už predstavil včera. Miro Marko sa predstavil pred chvíľkou ako architekt projektant. Jozef Nosál, ktorý ma neskutočne prekvapil na Novom Zélande, lebo mali so mnou na Nový Zéland, potom povedal, že nejde a nakoniec som ho stretol v hoteli a skoro mi oči vypadli. Takže super. Serdasu. No a logicky potom projektový manažer celého tohto riešenia, Milan Klinčok. OK. Prevedieme vám najskôr úvodom, aby ste pochopili, o čom je celý tento projekt a potom sa budeme venovať niektorým detailom. Len chcem zdôrazniť, keď sme ho naposledy ako prvý milník prezentovali širšiemu osadenstvu, tak to trvalo asi 2,5 hodiny a dneska sa chceme mestiť zhruba do 46 minút, ako to tu vidím. Takže ideme na to. V prvom rade by som sa chcel veľmi pekne poďakovať spoločnosti Strabag, ktorá je viac menej za tým ako iniciátorom toho všetkého, keď sa rozhodli ako v rámci Corporate Responsibility vytvoriť výberové konanie na poskytnutie prostriedkov. A ja vám najskôr ukážem takú časovú os, potom by som zavolal zástupcu spoločnosti Strabag, aby to povedali svojimi slovami. Viac menej začali sme 10. novembri 2023, keď sme boli prizvaní do medzinárodného tendra, ktorý začala spoločnosť Strabag. A desi v apríli 2024 sme mali také prvotné výsledky. Ja si pamätám, ako som bol s mojou rodinou, neviem, či to bolo to na Morave, myslím, že vo Valeči, áno, vo wellnesse. Volá mi Braňo Siklienka a vraví, že počúvaj, my to asi dáme. A ja hovorím, nie, Braňo, ja tomu ešte neverím, není možné, aby sme to dali. A nie, on bol celý taký vytešený. A to bola krásna správa. A potom prišiel 12. mesiac 2024, kde sme mali schválenie lokality na výskum, kde sme sa so spoločnosťou Strabag dohodli, že kde to budeme prevádzať. A v 4. mesiaci 2025 sme mali scope of work prezentáciu, čiže čo všetko chceme robiť a ako chceme robiť v celom tom období. A viac menej v 5. mesiaci tohto roku sme začali úvodné merania, aby sme si zmerali, ako to funguje v celej tej lokalite, bez toho, že by sme tam urobili nejaký zásah, lebo je veľmi dôležité robiť nejaké SIS merania stavu. No a v 10. mesiaci 25 tu sme vlastne dnes. Takže z dnešného pohľadu to budeme celé prezentovať, ale ja by som veľmi rád odozdal slovo pani Edite Novotnej zo Strabagu, aby sa prišla ukázať, pretože vďaka Strabagu sme to vôbec mohli rozbehnúť, tento úžasný výskum a bez Strabagu by to nebolo možné, čiže... Děkuju. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Děkuju za pozvání. Aspoň to tady trochu genderově vyrovnám tady na pódiu. Byť samozřejmě stavebnictví je hlavně doména mužů a jsme oborem, který je do značné míry spojován i se zátěží pro životní prostředí, s emisní zátěží a součástí naší koncernové strategie je, že chceme být nejen součástí toho problému, který tady evidentně je, ale že chceme být i součástí řešení. A
najít vlastně modely, jak by se mohlo při adaptaci na klimatické změny postupovat, je i vlastně podstata toho projektu, který jsme odstartovali v Brně se společností Ikary. A je to strom, který jsme společně zasadili a já se moc těším na ty plody, které přinese, protože teď už se ukazuje, že ten strom koření a doufám, že se mu bude dařit a bude inspirací pro nějaké další projekty v Čechách, na Slovensku a možná i na tom Novém Zélandě. Ďakujem vám veľmi pekne a vážime si vašu contribution. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz spoločnosti Strabag, bez ktorej by to nemohlo vôbec vzniknúť. A ja si myslím, že je to krásna ukážka toho, ako veľké spoločnosti môžu prispieť tomu, aby sa takéto úžasné výskumy mohli robiť. A nemuseli sme byť len závislí na Horizonoch alebo podobných projektoch. Nedaj Bože na financovaní prostredníctvom slovenských zdrojov, o ktorých si žiaľ Bohu myslím nič pozitívne. A ja si myslím, že je to krásna cesta ukázať, ako sa dá s veľkými spoločnosťami spolupracovať práve na takýchto výskumoch. OK, poďme ďalej. Čo tam máme? Máme tam ukážku, Milan, že to by si mohol asi začať ty porozprávať, že aký bol priebeh toho, ako sme si vybrali lokalitu a všetko ostatné. Áno, v podstate, keď sme si dávali dokopy nejaké naše dôležité parametre, ktoré budeme hodnotiť pri výbere konkrétnej školy, tak sme si zadali, toto je taký výcud, zaujímala nás teda v podstate intenzita zastávanosti, či sú tam nejaké ploché strechy, či je to teda pamiatková budova, keďže tam je veľká limitácia tých zásahov dovolených. Potom klasické veci ako veľkosť pozemku metrov štvorcových, a či tam sú potom nejaké ďalšie už zrealizované nejaké opatrenia, či už teda modrozelená infraštruktúra alebo nejaké energetické, či už teda fotovoltika alebo zelené strechy. Pri výbere sme teda zhodnocovali všetky tieto parametre a na základe aj záujmu vlastne riaditeľov sme si vyselektovali také, ktoré nám zapadali aj s tým zameraním. No a vo výsledku vidíte vlastne na boku, že sme vybrali teda strednú školu Olomouckú SŠTE, o ktorej teda povie pán riaditeľ Zdeněk Pavlík. To, čo máte možnosť vidieť, je len výsek z veľkého výberového šítu. Mali sme tam množstvo podmienok, ktoré sme hodnotili na to, aby sme si dokázali vybrať naozaj veľmi vhodnú lokalitu. No ale o tej vhodnej lokalite asi najlepšie dokáže povedať tuto pán riaditeľ. Zdeňku, porozprávaj niečo o vašej škole. Tak děkuji za slovo, dámy a pánové, zdravím vás z Brna, z nedaleké Jižní Moravy. Já kromě toho, že jsem ředitel, jsem také učitel, takže kdybych mluvil dlouze, tak mě klidně vypněte. Co se týká naší školy, tak v podstatě patříme k těm největším školám v rámci nejen Jihomoravského kraje, ale v podstatě asi České republiky. Zaměření naší školy je na elektrostrojírenství, IT, ekonomiku, a protože u nás v Česku je poměrně značný tlak na podporu všeobecného vzdělávání, tak nabízíme také licea, a to technické ekonomické liceum. Co se týká množství žáků, tak jsme škola, která má 1550 studentů. Mám pod sebou asi necelou 200 zaměstnanců, takže dovedete si představit, jaký je to kolos, a možná z těch fotek to vypadá občas i jako fabrika, že máme své dílny, své výukové prostory, kde je obrovské množství CNC strojů, obráběcích strojů a podobně. Máme takové specifikum, už řadu let nabízíme také učební obor puškař a nově technik puškař, tak a mimo jiné máme spoustu studentů také ze Slovenska, což nás těší, protože až za hranice se dostává sláva naší olomoucké. Jsme školou, která, myslím si, že je velmi aktivní. Když budete mít chuť, můžete se podívat na naše webové stránky. Nabízíme našim studentům nejen klasické vzdělávání v oborech, které si zvolili, ale snažíme se jim dávat také příležitosti, kterých mohou využívat, ať už je to prostřednictvím řady projektů. V rámci Erasmu máme velkou úspěšnost v získávání finančních prostředků, takže naši studenti vyjíždějí do zahraničí, ať už je to Slovensko, ať už je to Chorvatsko, Itálie, jezdíme do Dánska, jezdíme do Norska. Letos jsme měli i 2 studenty ve Spojených státech, takže daří se nám a naši studenti nám to potom vrací těmi úspěchy. Ale zpátky možná aspoň trošičku k tomu,
jak jsme měli možnost stát se součástí tohoto báječného týmu a toho báječného projektu, který už koření, jak tady zaznělo. Je to zhruba rok, kdy přišel první mail o nabídce zapojit se. Moc jsem tomu nevěřil. Všichni si dovedete představit, kolik mailů dostáváme denně a jaké nabídky nám chodí. Pak přišel telefonát a to mi začalo vrtat hlavou, že asi to bude vážné. Tak protože jsme škola dravá a neradi zůstáváme v pozadí, tak jsme se přihlásili. Netušili jsme, že je tam obrovské síto, kterým musíme projít a my jsme začali bojovat. Možná z těch raných slajdů si vybavíte fotografii, na které byla dáma, která měla obrovské množství krabic a nejrůznějších papírů s projektovou dokumentací. To byly ty naše, které jsme z Brna poslali na zpracování, aby jsme vůbec mohli začít s projektem. Dnes jsme ve stádiu, kdy máme v podstatě hotovou studii, ke které se určitě dostaneme. Ta studie nám dává další možnosti k rozvoji školy. Studie bude a už je vlastně podkladem pro to, abychom mohli žádat nejenom zřizovatele, kterým je Jihomoravský kraj, ale abychom mohli také žádat o případné dotační prostředky. Jedním z nich už je teď rozjetá dotace na stavbu víceúčelového sportovního hřiště. Uvidíme, jak to dopadne ze střelnicí. V každém případě máme další finanční prostředky. A teď se nám podařilo díky partnerským firmám, u kterých naši studenti dělají praxe a máme jich asi 160, zajistit 500 000, říkám to schválně v korunách, protože v těch eurech by to bylo číslo výrazně menší, ale máme první startovací položku na to, abychom mohli některé aktivity rozjet a já doufám, že ten strom nejenom, že zakořenil, ale že o něj budeme společně pečovat a že se posuneme k těm velkým výsledkům. Zdeňku, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že treba pripomenúť, že pri tom výbere neboli to len technické požiadavky, ktoré sme vyberali, ale bola to aj komunikácia so školou a Zdeněk nám presvedčil, že je správny manažer na správnom mieste, lebo ak máte človeka, ktorý je zapálený za danú vec, máte úžasného partnera k dispozícii. Neváhajte toto vždy zobrať do úvahy, lebo pretože ten 6. alebo 8. alebo neviem, ktorý zmysel, ktorý tuto hovorí, že toto je to správne rozhodnutie do partnerstva a potvrdzuje sa to neustále. Okrem toho, že robíte vo vašej škole úžasné tiramisu, ktoré nás za každým presvedčilo, že wow, to je super. Tak poďme ďalej, poďme sa posunúť viac menej. Tu by som odovzdal slovo Marianovi, aby nám Marian povedal, že prečo sme sa viac menej do toho chceli pustiť z pohľadu klimatických podkladov. Dobrý den ještě jednou. Já jsem zástupce Akademie věd a vlastně naším cílem je základní výzkum. Výsledkem toho základního výzkumu jsou články, který někdo čte, někdo nečte. Laická veřejnost si vlastně nikdy nečte, nebo téměř nikdy. A pro nás je to úžasná příležitost zapojení se do takovéhohle projektu, kdy ty naše poznatky, know-how, znalosti, jak správně měřit v přírodě nebo v tom urbánním prostředí, tak je můžeme předávat dál a ty naše poznatky nějak uvádět do praxe. Tady na tom grafu to jsou hardcopy obrazovky z našeho serveru Klimrisk, který vlastně provozujeme jako Czech Globe. A je to nějaká klimatická projekce, jak se nám to klima vyvíjí a jak se bude vyvíjet do budoucna. A ono to úplně optimistické není, protože to, co tam vidíme, kdybych měl silnější brýle, viděl bych i já, tak vlastně na tom prvním grafu vidíme, jak se mění teplota vzduchu. Průměrná roční teplota vzduchu a ta nám neustále roste. S tím roste i počet tropických dní, to jsou ty dny, kdy je nám opravdu vedro, kdy to prostě už, jak se lidově říká, nedáváme. No a je potřeba s tím něco dělat. Jak se na to adaptovat, jak už tady zaznělo třeba z úst Mira. No a co je takové možná pozitivní, tak nám klesá počet mrazových dnů, aspoň z hlediska vytápění, vykurování. A co vypadá pozitivně, tak je roční úhrn srážek. Ono to vypadá, že nám prší pořád stejně, takže není problém, jo, s tou vodou. No ale tím, jak se na tom první grafu, jak vidíte, jak se otepluje, tak tím ta atmosféra si řekne o víc vody. Jo, je to jako, když zapnete fén, tak ten teplý vzduch vytáhne víc vody.
No a je prostě potřeba něco s tím dělat a ještě jednou jsme moc rádi, že jsme byli přizváni tady do toho projektu, kde chceme mnoho těch různých adaptačních opatření důkladně proměřit, prověřit a zjistit, co funguje hůř a kam nejlépe investovat ty peníze. Marian, ďakujem veľmi pekne. Ja chcem len podotknúť, že keby sme tu mali všetkých partnerov na tom stage, tak sa tu nemestíme. Čiže vybrali sme ten hard unit, doslova, ktorý vás dneska bude tým sprevádzať. A Milan, posprevádzaj nás ohľadom 6 základných milníkov celého toho projektu, o čom to celé je. Ďakujem. Takže prvým našim milníkom, ktorý sa nám podarilo vlastne úspešne ukončiť teraz, je vlastne ukážková štúdia klimaticko udržateľného plánu ako koncept rozvoja na 30 rokov, čiže ako už pán riaditeľ spomínal, majú teda dokument, podľa ktorého sa vedia riadiť a vedia naň vlastne pripravovať ďalšie schémy grantové, využívať teda tieto schémy na to, aby etapizáciou jednotlivých exteriérových častí dokázali vlastne plniť ten plán. Ďalším milníkom, ktorý z tohto vyjde, vlastne adaptačná kniha obnovy budov pre verejný a samosprávny aj privátny sektor, ktorý vlastne bude priamo súvisieť aj s ďalším milníkom ako metodiky PPP projektov. Ďalším teda bude samotná dokumentácia pre úpravy adaptačných politík, ktoré vlastne súvisia aj s úpravou nejakých grantových schém. No a v neposlednom rade určite aj zmysluplný ESG reporting, keďže budeme mať presnejšie dáta, budeme schopní aktualizovať aktuálne používané ESG metodiky tak, aby vlastne boli presnejšie a vierohodne sprístupňovali tie dané výhody tých nových opatrení, ktoré vlastne my experimentami dokážeme, že naozaj sú dôležité. Zásady pre tvorbu PPP projektov som už spomenul, že vlastne s tou adaptačnou knihou budú priamo súvisieť. No a v neposlednom rade sme si vybrali školu aj kvôli záujmu študentov o pomoc vlastne pri participatívnych projektoch, takže vlastne budeme mať aj nejaké výstupy, ktoré z toho vzídu, ako s takýmito študentami alebo celkovo s širšou verejnosťou spolupracovať. Ja do toho doplním, ja ako dlhodobý kritik ESG reportovania naozaj chceme ukázať ukážkový ESG reporting, ktorý nie je postihnutý, by som povedal, ideológiou alebo iným pohľadom. Niekedy mám pocit, že sú až skôr greenwashingové, tak chceme ukázať, ako sa to naozaj môže robiť pre tie municipality, aby to malo naozaj význam, lebo dobrý ESG report, pokiaľ sa urobí, tak je, ja si myslím, dobrým podkladom pre rozvojové plánovanie, pre strategické kroky. A pokiaľ sa to urobí naozaj rozumne, tak je to, myslím, že veľmi dobrý podklad na to, čo ďalej robiť. A na tú participáciu, tak logicky sme sa bavili so Zdeňkom, že chceme zapojiť študentov, nielen do toho, aby sa na nás pozerali, ale aby participatívne mohli vstúpiť do toho projektu svojou vlastnou činnosťou. A tam už máme napríklad s klukama z Čeglobu dohodnuté, že sa ide robiť verzia 2 uličníka. Skús ho popísať aspoň v rýchlosti. Máme obrázek nemáme. Uličník je přístroj, který vyvinul můj kolega Dan Kopkáně a je to vlastně unikátní systém pro měření a počítání takzvané pocitové teploty. Každý víte, že když se změří teplota zastíněným teploměrem, tak to nevždycky odráží to, jak se cítíme na tom daném místě. No a ten uličník je kombinace měření teploty vzduchu, relativní vlhkosti vzduchu, ale hlavně tepelného záření okolních objektů, oblohy, země a podobně. A díky tomu vlastně ten přístroj potom dá tu takzvaně pocitovou teplotu. To znamená, jak tomu člověku na tom daném místě opravdu je. Ďakujem veľmi pekne, posunieme sa ďalej. K východiskám veľmi jednoducho, ako to už bolo povedané. Miro, skús povedať o tom, čo nás čakalo, keď sme získali prvotnú dokumentáciu. No, prišlo 15 krabíc, ktoré sa tvárili, že boli archivované niekedy v 1980 roku v lete zvláštnym systémom. V zásade, tu by som chcel sa poďakovať hlavne pani architektke Kakašovej, ktorá tam sedí. To je tá osoba, ktorá sa tým celým musela 2 týždne prehrabávať. Ďakujem.
aby sme na konci dňa v zásade vyskladali jednu kompletnú projektovú dokumentáciu, v podstate naozaj zaarchivovali, spísali vlastne všetky kapitoly, všetky čísla výkresov vlastne, aby raz v budúcnosti, keď to teda vrátime, ešte sme to nevrátili, lebo to potrebujeme, ale keď to vrátime pánovi riaditeľovi, aby vlastne nemal len tony papiera, ale aby naozaj mal jednu funkčnú projektovú dokumentáciu vlastne z roku 1980 a všetky ďalšie projekty mohli na tejto projektovej dokumentácii stavať, pretože sa jedná o realizačný projekt. Ďakujem veľmi pekne. Ja si myslím, že už len týmto krokom sme škole dopomohli, aby lepšie mohla plánovať a nemuseli sa prekopávať káble, čo sa ináč podarilo, lebo sme to nestihli, ale v pohode. Poďme ďalej. Toto bol milník, ktorý som na schvál tam dal, pretože v dobrom pocite sme chceli rozbehnúť BIM projekt na tomto tu a sme sa tak spálili, že toto je jedna z ukážok, že treba hovoriť aj o tých negatívnych skúsenostiach. Všetci hovoria, že vedia robiť BIM, vedia robiť 3D dvojča a všetko ostatné. A zistili sme, že realita je troška iná. Realita je naozaj troška iná a sme príliš ďaleko od toho, aby sme vedeli ešte robiť takéto veci. Čo nám pomohlo, máme aspoň 3D dvojča v tejto pozícii, že vieme ho ukázať a to je asi všetko, doslova. To, čo sme museli nanovo prerobiť s mírovým tímom, je úplne od základu toho všetkého a treba si dávať pozor, to je aj upozornenie pre vás, že ak vám niekto príde a povie, že vám urobí 3D dvojča BIM a neviem čo všetko, tak je vysoko pravdepodobné, že v 98% sa bavíte o fikcii. Takže poďme ďalej. Začali sme s meraniami. Jozef. Ďakujem za slovo. Dobrý deň všetkým. Ja predtým, než prejdem k tomu peknému slajdu, ako sme sa my dostali do projektu. My sme Research Development Application Services, súkromná firma. Kolega tu mal včera prednášku o Smart Active v cloude, kde zbierame a archivujeme dáta nielen pre projekt Urbanex. Ale my sme sa stretli tu minulý rok na tej konferencii prvýkrát. Čiže klimaticky odolné mestá. Ten formát pre nás bol lákavý, lebo ja toto vnímam, alebo kam to zaradiť, pre mňa je to, my sa na to tiež pozeráme cez optiku peňazí. To znamená, kde tu ako firma vieme nejakým spôsobom zarobiť a je to udržateľné stavebníctvo. Čiže tento projekt je pre nás experimentom, kde taký living lab je taký ideálny názov na to, že my si vieme vyskúšať a vieme sa naučiť, ako by sa to malo, merať a aké dáta sú relevantné a ktoré nie sú. Čiže pre nás je to niečo, čo sme v živote, predtým nerobili. Vieme merať a vieme presne merať, ale na to, aby sme dostávali teda, relevantné veci k tomu udržateľnému stavebníctvu, tie setupy sme si museli robiť samozrejme, sami sú customizované. Čiže, neviem, či máme nejaké ukazovátko. Požičiaš mi? Ďakujem. Tak táto konzola, táto tu v strede, tá nám zachytáva, meriame povrchovú teplotu, čiže povrchu toho materiálu, vzduch, ktorý je zhruba nejakých 20 cm nad a následne je to až do 1,50 m, kde máme ten posledný merací bod. Za tým je aj, aby sme boli schopní odvodiť si od toho iné veličiny, lebo v zásade na tej streche teda meriame teplotu, relatívnu vlhkosť, ale skúsime napríklad odvodiť aj albedo. Včera veľmi zaujímavá prednáška o vyžarovaní toho tepla, ako sa to vracia naspäť. Čiže tie výsledky samozrejme ešte nemáme. Čiže my archivujeme tie dáta, meriame v intervaloch každé 2 minúty, kde máme s presnosťou, teda meriame 0,1 stupňa a sú tam rôzne, tie body a toto je tzv. Fáza pred stavebnými úpravami. Čiže snažíme sa zozbierať čo najviac tých údajov pred tým, než dôjde k nejakej úprave toho materiálu. Prepač, podávam. Ja ti pomôžem ďalej s ďalším slajdom, aby sa ti o tom lepšie hovorilo. No. Je tam toho veľa.
Možno nám skús porozprávať, Potrebujem okuliare. No. porozprávať o tomto tu. Aha, toto je iné. Takto, to, čo sme teraz, to, o čom som vám teraz v krátkosti rozprával, to bola exteriérová teplota, čiže to boli podmienky vonku. Okrem toho, že sa to meralo, alebo meria priamo na streche, máme aj referenčné plochy tých senzorov, je tam momentálne 35. Ale toto je interiérové meranie. Čiže už keď sme v tom projekte, tak si skúsime spraviť niečo zmysluplné, ktoré by nám vedelo ten projekt trošku obohatiť a meriame koncentráciu CO2 v učebniach. Hej? Čiže tam, kde sa žiaci reálne nachádzajú, kde sa učia, tá budova má ešte svoje špecifika. To tu ešte nezaznelo, lebo... Tá je tá spodná, aby sme správne ukázali. Aj tá spodná, hej. Ale tá budova... Ja som nevidel ešte v živote nikdy takú budovu, ktorá má 4 poschodia alebo 4 podlažia. Každé jedno má inú svetlú výšku. Hej, ono to súvisí s tým, že historicky bola tá budova na niečo využívaná. Ja viem, tuším, zbrojovka tam mala svoje priestory. Takže asi to nejaké opodstatnenie malo. Ale my sme začali na úplne poslednom poschodí, kde je relatívne nízka svetlá výška, zhruba 2,10. A umiestnili sme tam do každej z 3 učební po 2 senzory. Čiže jeden dopredu, jeden dozadu, vo výške zhruba 1,50 m. Čiže tak, ako keď človek sedí, tak aká je asi tá koncentrácia CO2 aj okolo neho. A my to meriame, ten údaj sa udáva teda, že tzv. ppm, čiže parts per milión, koľko teda molekúl toho CO2 v tom milióne tých molekúl sa nachádza. A zaujímavé je, že poviem rovnako veľké miestnosti, rovnaký počet žiakov, to ešte neviem, prečo to tak je, ale v jednej máme zhruba okolo, ťažko sa to číta, ale hraničné hodnoty sú nastavené, čiže tam vidím, že to je červené, tak to bude cez 1200 ppm 100%. A je to 2000 niečo. Od tých 1400, poviem, človek pociťuje únavu. Čiže taká praktická vec, že malátny, únava, môže tam byť bolesť hlavy, až do nejakých, poviem, 10 000 už je také, že človek sa dusí. Že to už je fakt, že silná koncentrácia. Ale pri 1200 a viac, a myslím si, že české normy sú na toto nastavené, musíte vetrať. Čiže tá škola nejakým spôsobom má zabezpečiť dostatočné prevetrávanie, ale konkrétne tá miestnosť 306 učebňa, neviem, čo sa tam učí, ale na to, my si to postupne ako tie kauzality si poskladáme, kým z toho bude nejaký report. Toto sú prvé tie merania. Tak tam je citeľné, že tí žiaci, ktorí v tej triede sú, majú iné podmienky ako žiaci, poviem, v triede 310, kde bez toho, že by sa nejakým spôsobom častejšie alebo intenzívnejšie vetralo, je toho CO2 je skrátka menej. Hej? Takže to je jeden taký, poviem, príklad, ktorý sme tu ukázali, že to nie je len o tom udržateľnom stavebníctve a možno v smere na ESG, lebo ESG to je aj ten social aspekt a skúsiť to preniesť aj, že aká pridaná hodnota je tam pre toho užívateľa tej budovy. Takže to len vzhľadom na tú CO2. Hej, OK. OK, Jožko, ďakujem veľmi pekne. Nie len, že ten social aspekt, ale aj z pohľadu tej koncentrácie, ako Jožko povedal, že keď sa prekročia tie hodnoty, tak tí mladíci a mladé dámy, takisto pedagógovia sa majú možnosť oveľa horšie sústrediť na to, čo sa tam vyučuje. Čiže my potrebujeme s týmito vecami pracovať. A je tam zatiaľ krásna korelácia medzi tým, že začiatok dňa, výborné hodnoty, počas do obedia to stupne vyletí, počas obeda to všetko padne dole, lebo všetci odídu, idú sa najesť, a potom to zase jemne stúpa. Takže ideme tam testovať nútené vetranie, ktoré chceme korelovať s výsledkami, to znamená, či dokážeme zlepšiť vlastne vnútorné prostredie. Potom jeden graf veľmi dôležitý, ktorý tu je pre všetkých, ktorí riešia fotovoltiku. Snažíme sa tú fotovoltiku riešiť naozaj čo najúčinnejšie a tento graf ukazuje vlastne výsledok z 1.7.2025 máte tu možnosť vidieť povrchové máte tu možnosť vidieť teploty prostredia a potom tu máte možnosť vidieť povrchovú teplotu, ktorá sa nachádza na tých bitumenových tmavých hydroizolačných lepenkách. Máme možnosť vidieť, že o 12. hodine sa tie teploty ešte stretávajú, kdežto o 16. hodine povrchová teplota je úplne ustrelená vysoko cez 60 stupňov.
A ešte to nemáme kompletne domerané, to sú len naozaj úvody. My to budeme merať všetko do konca roku 2027, ale už tu je jasný outcome z toho, že pokiaľ sme dokázali tú fotovoltiku dať čo je len o 20 cm vyššie, vyšujeme zásadne úroveň transformačného efektu zo solárnej energie na elektrickú energiu pri dodržaní investície. Oplatí sa teda uvažovať nad tým, či tú fotovoltiku vieme dať o tých 20, 30, 50 čísel vyššie? No samozrejme, že hej, pre Boha. Veď nám to urobí viacej elektrickej energie. Čiže toto je jeden z ďalších prúfov, ktorý tam budeme robiť. A ja sa chcem posunúť na ten najdôležitejší milník číslo 1, ktorý sme už odovzdali, a je to strategická modelová štúdia plánu klimaticky udržateľného campusu. Je to strašne dlhý názov, ale vlastne vystihuje, čo sme týmto vlastne vytvorili. Je to základný strategický dokument nielenže pre školu, ale aj pre Juhomoravský kraj, pre vás všetkých, ktorí pôsobíte v oblasti municipalít, ale takisto aj privátneho sektora, lebo napríklad so Štrabagom sme sa zhodli, keď to videli vedúci pracovníci, že wow, toto by sme vlastne vedeli prepoužiť pre rebuild našich vlastne organizačných budov. A áno, je to presne preto, pretože za posledné 3 roky som mal možnosť vidieť strategické adaptačné dokumenty municipalít. No, ako to diplomaticky zhodnotiť? Veľa obrázkov, málo textu, na 30 stranách formou, že toto v živote nikto nepoužije. Asi tak. Nemôžeme tak robiť strategické dokumenty. Strategický dokument má slúžiť na to, aby nás desi posunul a vedeli sme zmerať aj jeho prínosy. Takže o čom to celé je? Viac menej celý koncept je inhibitor výskumu a podklad pre hypotézy aj celého nášho výskumu. A ja sa chcem poďakovať autorom, ktorí to pre nás vytvorili, pre celý tento projekt, či už Miro z Adaptuj.sk, ďakujem veľmi pekne, či už ateliéru Huština alebo ateliéru Papaver. Skvelí ľudia, ktorí dokázali dať takéto niečo dokopy a nemusíme sa za to hanbiť. Miro, skús nám troška povedať o tom, čo sú tie základné koncepty toho. Ja by som ešte začal takú jednu vec k tomuto. My sme to ako autori tu spomínaný vlastne nazvali ako koncept rozvoja tento dokument. Veľmi dôležité upresniť, že prečo. V podstate chystala sa tu, my sme sa dostali do situácie, keď sa vlastne chystala nejaká výnimočná vec z hľadiska teda meraní, hľadiska získavania dát a samozrejme z prípravy napríklad zelenej strechy na danej škole. Áno? A teraz vlastne ja som prišiel s tým, že tá logika vec je, že dobre by bolo, keby teda vlastne všetko, čo sa teraz bude robiť, všetko, čo sa bude testovať, už aby bolo súčasťou nejakého budúceho stavu, aby to niekedy v budúcnosti škole potom slúžili dlhodobo. To znamená, že musí vzniknúť najprv nejaký generálny plán, že čo by tej škole pomohlo, následne, aby vlastne všetky tie veci, ktoré sa budú testovať, overovať, používať, aby boli už na miestach, kde vlastne potom budú slúžiť dlhodobo. A hlavne to má slúžiť na to, lebo vieme, teda aj pre pána riaditeľa, lebo vieme, že tá logika je veci následovná. Vždycky vyjde nejaká výzva, tá výzva je na niečo na eurofondy, tá výzva je na niečo nadstavená a v zásade treba splniť požiadavky tej výzvy. Ale z hľadiska dlhodobého plánu je dôležité, aby vlastne vedúci pracovníci, riaditelia inštitúcií vedeli, kde je ten horizont najmä na najbližších 30 rokov. Aby vlastne všetky tie jednotlivé dielčie časti zapájali tak, aby vlastne smerovali k tomu, k tej ideálnej vízii toho, ako by ten priestor vyzeral, aby nenastávala napríklad situácia, že teraz je, ja neviem, výzva na nejaké spevnené plochy, urobia sa spevnené plochy a o rok vyjde výzva na akumulačnú nádrž a treba to znova rozkopať a dostať pod tú zem. Áno? Takže to bolo ako keby hlavným cieľom. Ale našim teda cieľom bolo to, že už to tu bolo myslím spomenuté, že tá logika je nasledovná, že tá adaptácia na klimatickú zmenu je naozaj o tom, nie je to úplne na tých naháňaní CO2. To je áno, tá mitigácia je veľmi dôležitá, ale našim primárnym cieľom musí byť ten človek. To znamená, každý projektant, každý architekt, všetko, čo má tvoriť preto, aby ten človek v tom priestore, ktorý užíva, sa cíti dobre. Aby sa v ňom cítil dobre, napriek tomu, že máme klimatickú zmenu.
Výborne, kľudne pokračuj ďalej. Aha. V podstate to znamená, že my sme chceli, to zadanie bolo jasné, musíme pripraviť ten hlavne exteriér, teda aj interiér, stanoviť nejaké princípy v interiéri. To napríklad jeden z princípov je, že samozrejme treba vetrať. To by to bolo akože na samostatnú debatu, že vetranie na školách, aký je čistý prúser. Ale princíp je pre interiér, preto princíp pre chladenie exteriéru, čo je samozrejme skrátka tomu hovorí modrozelená infraštruktúra, zelená strecha. A teraz dôležité je to, že naozaj by to bol taký nejaký koncept z rozvoja na 30 rokov. A to z dvoch uhlov pohľadov. Jednak teda, že nie je predpoklad, alebo teda nie je predpoklad, teda my zistujeme, že by sa to mohlo stať, ale v daný moment bolo, že nie bolo predpoklad, že celé toto opatrenie sa dokáže zrealizovať naraz, to znamená, bude sa realizovať postupne, ale na druhej strane by to aj znamenalo jednu vec, že naozaj, že ten priestor exteriérový, alebo teda priestor tej školy naozaj bude funkčný, kvalitný, použiteľný aj o 30 rokov, keď teda vidíme, tu ja tomu hovorím, že strašidelné grafy Mariana Pavelku, hej, že keď to pôjde tým smerom, aby to bolo funkčné o 30 rokov. OK, ďakujem veľmi pekne, ale chcem upozorniť, všetky tie obrázky, ktoré tu vidíte, nie sú z ChatGPT alebo podobných nástrojov, je to súčasť našej dokumentácie, takže pozeráte sa na naše reálne výstupy. Miro, skús porozprávať napríklad o tom, ako sme sa vysporiadali s tým priestorom z pohľadu parkoviska vchodu. Veľmi v rýchlosti, ako na konci dňa celý exteriér v zásade je o minimalizácii spevnených ploch, maximalizácii vodopriepustných ploch a zelení. To znamená otienenie zelenou a chladenie evapotranspiráciou. Áno, pretože zavlažovaná zeleň chladí, suchá zeleň nechladí. Hej. Takže napríklad tu sme prerobili parkovisko, ktoré bolo neefektívne využívané s tým, že teda vlastne sú tam také zelené ostrovčeky z toho titulu, aby sme vlastne napríklad ten strom dostali z južnej strany alebo nad to parkovanie, pretože strom zo severnej strany toho parkoviska logicky vrhá tieň opačným smerom, ako by sme potrebovali. Podarilo sa nám zachovať počty parkovacích miest? Áno, tam sme robili, to bolo zaujímavá vec, tam sme robili teda tú participáciu medzi študentami, sme položili 13 otázok a že či by študenti chceli viacej zelene, či by chceli viacej športových ploch a že či by chceli obmedziť parkovanie v areáli. Tak chceli by aj viacej športových ploch, chceli by aj viacej zelene a parkovisko ubrať ani bohový s prepáčením. Takže nakoniec sa to vlastne podarilo naozaj týmto organizáciou toho sa nám vlastne podarilo, že z tých 108 parkovacích miest sme sa dostali na 96, alebo nakoľko ako zanedbateľný počet parkovacích miest zmizol. To je skvelé, lebo ja si myslím, že práve toto je ukážka toho, že nemusíme rušiť zaužívané veci, ale pritom dokážeme ich podporovať a urobiť ich oveľa rozumnejšie ako doteraz. Ten nástup priestor len v rýchlosti aj z hľadiska vizualizácie, aby ste si to vedeli predstaviť. No hlavne tam ešte bolo jedna vec, že keď už teda naozaj chceme z hľadiska teda mitigačných opatrení, že trošičku predsa len z toho individuálnej dopravy autom urobiť nejaký transfer trošku opačným smerom, že či už nejakými elektrokolobežkami, bicyklami, MHDčkou vlastne nastal ten problém, že ten priestor vlastne pred areálom nemal priestor, kde by vlastne tieto povedzme kolobežky, motorky, bicykle mohli byť uskladnené. Samozrejme požiadavka číslo 1 pána Vrátnika bolo cez turniket nemôže bicykel, áno. Takže vlastne je treba pred tým priestorom urobiť nejaké zariadenie, kde vlastne bezpečne, priamo tak, aby bolo pod vizuálnou kontrolou vrátnika, aby vlastne na to, aby tom bicyklom alebo kolobežkou došiel, najprv mu musí byť vystvorený priestor, že ho má kde zaparkovať. Jednoduché. OK, poďme ďalej. Nádvorie. Nádvorie to je v zásade taký vstupný priestor do školy, ktorý sme vlastne poňali tak, teraz slúži ako jedno veľké parkovisko. V zásade samozrejme nejaké parkovisko zase bolo nutné ponechať, ale hlavne sa jedná o to, že toto je priestor tzv. Stratégie, ktoré sme použili stratégia náhodného stretávania. Hej. Dnešní mladí ľudia naozaj majú trošičku komplikácie s navizovaním medziľudských sociálnych vzťahov, vlastne vieme, koho tým viniť v sociálnej siete, hej. Ale my naozaj jedna z tých stratégií je, že vlastne tzv. Náhodné stretávanie, to znamená vstupujem do školy, mám pohyb chodca, pohyb študenta a zároveň tam priestor, kde sa tí študenti ostatní združujú, lebo tam sedia na lavičke a vlastne dochádza k tomu náhodnému stretávaniu. Ďakujem veľmi pekne. Takto sa presúvame cez to nádvorie ku kaviarni a športoviskám. Tu veľmi v rýchlosti, v podstate tam ide o to, že tu by som upriamil pozornosť na tú sivú cestu, čo vlastne v podstate tento priestor momentálne takmer celá jedna veľká asfaltová plocha. V zásade vyčlenili sme
spevnenú plochu pre dopravu takým spôsobom, že naozaj nie je dôvod, aby napríklad v tej škole bola cesta obojsmerná dvojpruhová. Áno, dokonca aj norma nám dovoluje spraviť obojsmernú jednopruhovú na vzdialenosť 100 metrov. A nehovoriac o tom, že to znamená, väčšinu priestorov sme premenili na zelené. Toto je také posedenie, to je vlastne plán pána riaditeľa, že potrebujú zväčšiť jedáleň, tak vlastne zachovali sme tie architektonické prvky, ktoré sa tam už nachádzali, že vlastne dojde k nastaveniu ideálne, čím pádom vlastne vznikne veľké vonkajšie presúdenie pre študentov. Zdeňku, len číslo v rýchlosti. Prečo bola táto požiadavka vlastne? Já jsem říkal, že máme 1550 studentů, máme už teď asi 4 obědové přestávky a stále se nevejdeme, je to nekomfortní a pod tím přístřežkem, který tam teď vidíte, tak my máme vytvořenou, já tomu říkám kavárna, je tam asi 12 židliček, pár stolečků a chtěli jsme udělat další místo prostě pro setkávání nejenom studentů, ale v podstatě všech zaměstnanců školy, protože jsme komunita. Výborne, ďakujem. A takto sa dostávame na ďalšiu položku. Miro? Tu by som možno prebiehol, neviem, je za tým slajd nejaké vizualizácie, že rovno by som na to prešiel, áno. V podstate toto je priestor zo strany pána riaditeľa, bola požiadavka, že potrebujú nejaký priestor raz, dvakrát, trikrát do roka urobiť nejakú spoločenskú udalosť, nejaké partystany, aby sa vlastne dala spraviť ako nejaká kultúrno-spoločenská udalosť. My sme tam vzadu objavili takúto konštrukciu a z hľadiska stratégie reuse, to znamená nebúraj všetko, čo stojí, pokiaľ sa to dá využiť, použijeme. Tak sme navrhli, že vlastne z tohto by sa mohol spraviť taký pavilón s nejakým pódium, ktorý by vlastne slúžil práve na tieto akcie. A samozrejme dôležité, treba vytvoriť nejakú konštrukciu tienenia, lebo to bude alfa a omega, proste kde sa mi zhromažďujú ľudia, to musím tieniť. Super, ďakujem veľmi pekne. Cesty a parkoviska, myslím, že môžeme preskočiť atrium budove. Atrium v budove to je v zásade priestor, ktorý priestor, myslím, že bude možno jeden z prvých, čo sa udeje. Je to vlastne o tom, že aby vznikla tzv. Vonkajšia učebňa, a ktorá bude teda urobená nie systémom, že vpredu je pán vedúci a všetci ostatní počúvajú, ale systémom gulatého stolu. Okrúhleho teda. OK, super. K parkovaniu a spevneným plochám veľmi dôležitá poznámka. Na tých carportoch, čiže prístrežkoch nad autami, sme nikde nepočítali s fotovoltikou, pretože fotovoltiku chceme dať na strechu. Tá fotovoltika tam má oveľa väčší význam, väčšiu výťažnosť a tak ďalej. A práve, že na tie carporty sa vložila zeleň, aby slúžila efektívne ako chladiaci účinok a človek si nemusel sadnúť do 90-stupňového vyhriatého auta. Áno. OK, poďme ďalej. Dažďová voda v areáli. Miro? Dažďové areály sme v zásade principiálne riešili maximálne množstvo spevnených, teda aj spevnených ploch, aby boli vodopriepustné. Potom následne teda, aby všetko, čo sa dá a je schopné vsiaknúť v mieste cez dažďové záhrady, aby sa tak udialo. S tým, že čo sa týka dažďovej vody zo striech, tak sme miestnami navrhovali akumulačné nádrže, kde sa bude vlastne, čo je na konci dňa súčasťou projektu Reurbanex, že sa vlastne použije na spätnú závlahu zelenej strechy. Veľmi dôležitá podľa mňa vec, a myslím, že toto bolo niekde v nejakej prednáške spomenuté, je tam nejaká existujúca dažďová kanalizácia. No, tu sme samozrejme netrhali zo zeme, nebúrali preč, proste tá tam musí zostať z toho titulu, aby vlastne slúžila ako nejaký bezpečnostný prepad. To znamená, keď dojde naozaj nejaká prívalová vlna, proste prívalový dážď, ktorý vlastne vsakovacie schopnosti toho areálu skončia, tak aby nevytopilo, niekde to musí otiecť, tak ako to by to otieklo v minulosti. Toto je veľmi dôležité, tieto vsakovacie aj z hľadiska napríklad prevencie povodní v mestách, lebo tá logika veci je následovná. Keď všetky objekty, všetky areály, všetky spevnené plochy idú rovno do kanalizácie, čo nastane v tých prvých pár minútach, respektíve sekundách, sa celá kanalizácia zahltí. Je vlastne, malo by byť zámerom každého jedného objektu, každého jedného areálu, ten čas, odkedy začne pršať, do doby, kým ja pustím vodu do dažďovej kanalizácie, aby som ho natiahol čo najdlhšiu dobu. Ale neznamená teda, že tam nenechám ten bezpečnostný prepad. Je to výborné, lebo toto všetko bude predmetom aj našich meraní. Martin tu mal výbornú prednášku, ako tie veci riešiť s rozumom. My budeme s nimi spolupracovať veľmi úzko, ako s jedným z ďalších partnerov. A ako som povedal, tento projekt je dosť medzinárodný. Máme partnerov od Švédska až dole po Francúzsko. Takže budeme sa naozaj venovať tomu, aby sme to vedeli zdokumentovať, ako to funguje, nefunguje, lebo aj to je výstup. Netreba sa báť povedať, že ktoré veci nefungujú, pretože sa máme učiť na vlastných chybách. Nemali by sme ich zatajovať. Ja si myslím, že to patrí k serióznosti výskumu.
A tuto chcem počiarknúť jednu vec, že prečo je to PPP project. Máme úžasné financovanie zo strany Štrabagu, úžasné vstupy od našich partnerov, ktorí tam prichádzajú a prinášajú svoje technológie, ktoré chcú testovať a neboja sa ich testovať. Ale Zdeňku, ty si spomenul, že tam sa otvorila práve tá možnosť využiť vlastne fondy, ktoré sú v aktuálnych výzvach. Skús nám o tom porozprávať. Teď se otvírají u nás příležitosti na zachytávání dešťové vody, takže my teď dokončujeme žádost o dotační prostředky, protože bez těch si nemáme šanci, takže uvidíme a snad v březnu bychom měli být moudřejší a pokud se podaří, tak samozřejmě naplníme další z těch kroků, které máme před sebou. Tá obrovská výhoda toho, že škola, kraj bude mať už kompletnú dokumentáciu. My musíme samozrejme tomu urobiť aj ďalšiu dodatočnú dokumentáciu, ale škola už v súčasnosti vie, že kde bude chcieť dať akumulačné nádrže, v akých objemoch. My sme výskum chceli začať zhruba s 25 kubíkmi, tak to by sa mohla škola, ak sa to podarí, dostať k zhruba 200 kubíkom. A to je už zaujímavý materiál na výskum. Viac menej toto preskočím, lebo o tom sme sa rozprávali, o dažďovej vode v areáli. Riešenia pre strechy. Miro, skús len veľmi okrajovo k tomu niečo povedať. K tým strechám v zásade týmto celé začalo, že sa teda ide, jednak preto sa teda aj tie merania robia na tej streche, lebo vlastne chceme, alebo teda zistiť vplyv zelenej strechy, ktoré fungujú, ktoré nefungujú, extenzívne, intenzívne, zavlažované, nezavlažované, pretože nie každá, o tom by Marian teda mal krásne prednášky na tému, že suchá strecha nechladí, áno. A v zásade, čo bolo tu natreba spraviť, samozrejme najprv teda urobiť prieskum skutkového stavu, to znamená porobiť sondy, zistiť, aká tam je situácia z hľadiska kvality, trvanlivosti i životnosti podkladu, to znamená tej existujúcej strechy. Samozrejme, aby na následný a v zásade sme potom navrhovali teda akože dotepliť ešte tú strechu. Tá logika veci je nasledovná. Tá parádna zelená strecha, ktorá sa tam vlastne urobí, musí byť založená na tom, že nie je len o tom, aby vyslúžila tomuto vedecko-výskumnému projektu, ale aby tam plne funkčná zostala v zásade pánovi riaditeľovi a študentom na furt. Ďakujem veľmi pekne. Tam môžem povedať, že tam sme sa stretli s jedným, ak to diplomaticky pomenovať, problémom, že to vedomie, že súčasný stav strechy je dobrý, lebo sme sa po ňom poprechádzali a potom sme zistili, že viac menej musíme urobiť vzorky, ktoré sme dali do výskumného ústavu stavebného v Brne, otestovať a tam sme prišli na to, že aktuálny stav je z pohľadu tepelnej izolácie taký, že mala tam byť použitá tepelná izolácia v podobe polystyrénu, ktorý sa používa na izoláciu striech. Žiaľ, bola tam použitá teplná izolácia, ktorá sa používa na izoláciu fasád. To bolo v roku 2008, kde už ten manažment je už dávno preč a tak ďalej. Ale na toto si fakt treba dávať pozor. A jedno, či ste z privátnej organizácie alebo zo štátnej municipality, to je jedno. Ak idete do toho, urobte si ten prieskum, stojí to za to, nestojí to veľa peňazí, získate istotu, že viete, čo sa tam nachádza a nejdete do prúseru, lebo teraz je najjednoduchšie podľahnúť tomu. Je výzva na fotovoltiku. Štát to tam nabúchajme. Hej? A zrazu sa zistí po 2 rokoch, že máme veľký problém. Hydroizolácie sú v súčasnosti v katastrofálnom stave, čo sa týka hlavne municipalit. Čiže my veľmi dobre úzko spolupracujeme s Juhomoravským krajom. Ako sa volá tá jednotka toho centrálneho nákupu? CEIZA. Táto organizácia, ktorá je v pôsobnosti Juhomoravského kraja, nás už v súčasnosti oslovuje a my jej poskytujeme aj poradenstvo tejto oblasti, pretože žiaľ, stretli sme sa s tým, že projektová kancelária, ktorá pripravovala prípravu na fotovoltiku, si neurobila audit striech. To je problém. Keď nejdete na tie strechy a chcete tam navrhnúť samolepiace fotovoltaické panely, tak máte dosť veľký problém z toho, že poprvé ich poškodíte tým, že ich tam dáte a upečú sa na tej tmavo-šedej hydroizolácii a po druhé škola s tým bude mať ďalší problém, to bude musieť odstrániť, zaplatiť a všetko ostatné a zase na novo tam niečo nové dať, čiže snažíme sa zapisovať aj takéto skutočnosti, ktoré nás vedú k lepšej budúcnosti. Miro, skús to zhrnúť. V podstate čo sa teda nie len, že v tomto projekte, ale celkovo vôbec, ako keď sa pristupuje k nejakej adaptácii nejakého areálu, priestoru, budovy na klimatickú zmenu, tak v zásade treba rozumieť tomu celku ako takému jednému ekosystému. To znamená, že vlastne
Je to prepojenie krajiny, človeka, architektúry, veda a na konci vlastne, prečo to všetko vlastne robíme, je, aby vlastne aby ten priestor bol klimaticky odolný, ale čo to znamená klimaticky odolný priestor? V zásade to znamená klimaticky odolný človek, lebo ten človek je tam aj červeným zvýraznený, preto ho to vlastne robíme. To znamená, že našim cieľom vždycky musí byť budovanie alebo pretváranie toho priestoru tak, aby sme zvyšovali jeho kvalitu toho priestoru z hľadiska nejakých fyzikálnych vlastností, z hľadiska estetiky a v nekonečnom, teda nie že v nekonečnom, v prvom rade, aby sme vlastne tým pádom zvyšovali kvalitu života človeka v ňom. Ďakujem veľmi pekne. Marian, skús to ty podať svojím pohľadom, kde tá veda tam je a kde sú prínosy pre vedecké poznatky práve pri takomto projekte. Děkuji. No, nejdůležitější je opravdu ověřit ty teorie v praxi, jo? Protože to, co se vyzkouší někde na nějakém malém vzorku střechy nebo v nějakých laboratorních podmínkách, tak v reálu potom může selhávat. Jo? Tady doktor Dědeček krásně mluvil třeba o té škálovatelnosti, jo? Prostě nejde něco z malého, z nějakého Petriho misky potom aplikovat na celou střechu. A ono se ukazuje, že vlastně v těch městech investujeme hodně peněz do různých adaptačních opatření, ale ne vždycky jsou ty peníze investované nejlépe, jak by mohly být. Jo? Takže tady se budeme snažit vlastně měřit co nejpřesněji, co nejvíce parametrů a s tím cílem, abychom zjistili, co opravdu funguje a kam napřít ty síly do budoucna, tak abychom si to prostředí upravili tak, to životní prostředí v těch městech, abychom tam v té nastávající klimatické změně v budoucnu přežili. Ďakujem veľmi pekne. Ja k tomu dodám ešte to, že celý tento projekt je aj o ďalšom testovaní rôznych meracích prístrojov, zariadení, ktoré majú práve ukázať, že či sa dokážeme spoľahnúť na tieto zariadenia, ako sa na ne dokážeme spoľahnúť, s akou presnosťou nám poskytujú služby, aby sme vám vedeli odovzdať práve aj takýto outcome, lebo to je veľmi dôležité, lebo sa stretávame na trhu s tým, že tu vznikajú firmy ako by po daždi, my vám to všetko zmeriame. Áno. Či je to meranie, to by som nepovedal, ale práve potrebujeme poukázať práve na tú situáciu. OK, zelen na streche, viac menej máme tam ucelený koncept, čo chceme robiť na tej streche, nielen z pohľadu zelene. Pomaličky sa dostávame už aj k fotovoltike, také tie malé obdĺžničky modré, ktoré vidíte, čiže chceme kombinovať aj zeleň a aj fotovoltiku, aby sme zistili, ako sa tieto dva ekosystémy ovplyvňujú. Je to veľmi dôležité poznanie, ja skúsim viac menej k tomu povedať. My si vynechávame na tej 3000 metrovej štvorcovej streche priestor na to, aby sme dokázali testovať hydroizoláciu v pôvodnom stave, aby sme to dokázali urobiť špeciálne biele nátery, aby sme zlepšovali albedo, zisťovali, ako tie materiály dokážu predĺžiť životnosť existujúcej hydroizolácie, pretože sú tu producenti, ktorí to tvrdia, idú do toho s nami a idú to s nami skúšať, ideme to testovať, merať. Budeme používať fotovoltiku aj bez zelene, to znamená, aby sme vyskúšali, že či ten ovplyvňovací efekt tam funguje alebo nie. Budeme používať fotovoltiku aj so zeleňou, tá zvyšná časť tá je kompletne so zeleňou na tej streche. Bude tam zhruba okolo 2000 m2 práve tejto časti, čiže budeme mať, tak ako Jozef povedal, na 2-minútovej úrovni jasný prehľad o tom, čo sa s tým deje. Žiadna priemerná teplota raz za deň alebo niečo podobné zmeraná desí 10 km vzdialeného letiska alebo niečo podobné. My potrebujeme merať práve tam. Posuniem sa k tomu, ten biosolár, čiže spojenie vegetácie so solárom je teraz ešte krajšie vidieť. To znamená, škola má možnosť získať grant na fotovoltiku plus to, čo tam budeme ešte aj minávať. Budeme naozaj skúšať testovať tie možnosti, ako sa to naozaj chová. Či to funguje, či to je len buzzword, ale práve tá výhoda toho je, že my sa toho nebojíme to testovať a finálne povedať, že či v prostredí Strednej Európe sa táto dá používať, alebo je to len reklamný trik, doslova. Je to výskum a snažíme sa k tomu pristupovať práve takýmto spôsobom. Zhrnutie. Ja by som chcel poďakovať všetkým. Ešte raz spoločnosti Strabag, že nám dala túto možnosť
urobiť takýto úžasný výskum, lebo ja si myslím minimálne pre spoločnosť Strabag tam budú úžasné výstupy z toho, ktoré môžu použiť pri svojich či už podnikateľských aktivitách alebo pri prevádzke svojich budov. Toto je obrovská výzva pre ostatných, ktorí by to chceli nasledovať z pohľadu veľkých spoločností. Chcem sa poďakovať Zdeňkovi, že sme našli úžasný otvorený lab. S radosťou ti ešte odovzdám slovo. Ten otvorený lab je naozaj otvorený tak, aby sa tam mohli prísť ostatní pozrieť, pretože my chceme zdokumentovať tie veci, ale ukazovať ich tak, že sa tam môžu prísť ľudia pozrieť, lebo slajdy sú jedna vec, vidieť to naživo je niečo úplne iné. A ja si myslím, že práve o to tu ide. Ukazovať reálne testy, poznatky z praxe a nebáť sa povedať, že toto funguje a toto nefunguje. Alebo toto funguje, ale s určitými obmedzeniami. Pretože už tých buzzwordov a všelijakých názorov na sociálnych sieťach, v médiách je strašne veľa. Celé 2 dni sa o tom tu teraz rozprávame a o tomto je tento projekt. Chcem sa poďakovať všetkým partnerom za skvelú prácu, ktorú zatiaľ odviedli. Je to ukážkové. A ja som rád, že robíme s tými najlepšími a budeme robiť naďalej s tými najlepšími a chceme robiť s tými najlepšími, pretože to preukazuje to, že sa snažíme tie veci robiť čo najlepšie. Tento projekt otvoril obrovské partnerstva s Juhomoravským krajom. Stretli sme sa s Ostravákmi, ako Moravskoslezský kraj. Vytvárame ďalšie partnerstva. Je to úžasné, že dokážeme robiť takéto veci. V Aucklande sme našli na Novom Zélande pochopenie, že aj oni by chceli takéto niečo robiť, lebo má to pre nich obrovský význam. Čiže naštartovali sme niečo, čo sme ani netušili, že takéto niečo sa rozbehne a ja som rád, že sme toho súčasťou a chcem sa všetkým poďakovať za kus odvedenej práce, akože skvelé a ja si myslím, že to stojí za potlesk od všetkých. Zdeňku, skús tomu ty povedať zo pár slov. Já vím, že už jsme přetáhli, ale neodpustil bych si. Já jsem opravdu velmi šťastný, že jsme součástí tohoto projektu a jsem šťastný také z 2 hlavních důvodů. Není to jenom sběr dat, je to o tom, že jsou do toho vtaženi mladí lidé, kteří budou součástí té otevřené laboratoře, protože nevím, jak u vás na Slovensku, ale někdy u nás se hodně mluví a pak nám některé věci zevšední a zvykneme si. A já jsem velmi rád, že byť by se zapojili v sázení stromů nebo k údržbě, ale budou součástí a budou vnímat to, že je potřeba měnit svět, měnit současnost a já myslím, že největší okamžik začít každý sám u sebe. Takže děkuju Strabagu, že to zastřešuje, děkuju tomu úžasnému týmu, protože ta spolupráce je opravdu úžasná a jsem hrdý na to, že tady s váma můžu být. Ďakujem veľmi pekne. Pinďo, keď dovolíš, zastúpim ťa. Chcem vám poďakovať za trpezlivosť a myslím, že naša prednáška vás oddelovala od možnosti ísť konečne na obednú prestávku. Takže užite si tú obednú prestávku, kľudne sa nájste. My pokračujeme ďalej ďalšími veľmi zaujímavými prednáškami. Nie je to u nás tak, že to na záver, čo je, tak to je už zbytočné, pretože práve tu budú odhalené veľmi zaujímavé veci. Kolegovia zo Slovak Investment Holding idú odprezentovať niečo tak zaujímavé, že sa oplatí za to stojiť, pretože je to veľmi zaujímavý zdroj financovania práve adaptačných projektov, o ktorých keď zistíte, aké sú, tak niektorí poviete, wow, poďme do toho.